Potom máme ďalšiu sekciu potravín, ktorá sa tvári zdravo, pritom je to iba marketing, ktorý sa ti absolútne neoplatí kúpiť. Kadejaké proteínové mlieka, proteínové doplnky, proteínové tyčinky, proteínové čipsy, toto všetko sa tvári zdravo a je to len za účelom, aby nejaká vyššia moc na tom zarobila peniaze a absolútne nikoho nezajíma, že či ty ako človek z toho budeš mať nejaké benefity. Pozri sa, koľko gramov to obsahuje bielkovín. Druhá vec, pozri sa, akú tu má vstrebateľnosť. Tretia vec, pozri sa, aké to má celé zloženie. To, že nejaká proteínová tyčinka má napísané, že má v sebe 30 gramov bielkovín a stojí 3,40 jedna proteínová tyčinka, ešte neznamená, že to je zdravé alebo že by si to mal automaticky kúpiť. Za 3,40 si kúpíš celé vajca, 10 vajec. Za 3,40 sa zmestíš v pohode. 10 vajec, ktoré ti vydržia aj 4 dní, záleží, či si muž, žena, výška, váha, ako máš pohybovú aktivitu za deň. Všetky tieto vedľajšie faktory, ale 3,40 alebo hoci koľko by som nedal za proteínovú tyčinku. Je lepšie si dať proteínovú tyčinku ako horálku, nie? Akože hej, ale tam nie je až taký rozdiel. Dobre, sú tam nejaké bielkoviny v tej tyčinke, ale to, čo som hovoril doteraz, nepozeráš len, že na tú predraženú proteínovú tyčinku máš napísané na obale 30 gramov bielkovín. Pozeráš na vstrebateľnosť, na ostatné zložky, hej. Všetko je to namočené v nejakej čokoláde, je tam neviem koľko pridaného cukru, nejaké zbytočné sacharidy na rýchlu energiu. Čiže v podstate proteínová tyčinka je taká zdravšia a vyslovene drahšia alternatíva oproti horálke. Je tam cukor, je tam dosť veľa vecí, ktoré sa nachádzajú aj v horálke. Nepovedal by som, že zdravšia alternatíva, iba menej chora. Tých fejkových 30 gramov bielkovín, čo máš na nejakej proteínovej tyčinke. Keď chceš bielkoviny, máš jesť živočíšne produkty. Mäso, syr, mlieko, vajca a ryby. Čo robiť, ak sa mi nechce ísť do fitka? Nachystaj si oblečenie. Tričko do posilovní, topánky do fitka, uterák, vodu. Zabaľ si ich do ruksáka, polož si ten ruksák na posteľ. Prídeš z roboty domov, máš ten ruksák hodiť na posteli. No a čo s ním teraz? Už všetko je pripravené, už mi stačí iba ísť. Nemusím sa baliť, nič okolo toho. Zoberieš si ten ruksák a pôjdeš do posilovne. S tým, že nebudeš tam maximálne nejaké výkony dávať, zdvíhať maximálne váhy, nejaké bomby, pecky, že by teraz išiel robiť, hej. To sa zraníš hneď, to ti garantujem. Že ťa to prestane baviť, ja neviem, 3 roky si zvyknutý na nejaký režim, málo pohybový a zrazu ideš bomby vo fitku, teba to prestane baviť. Po prvom dni ty fitko nebudeš chcieť ani vidieť. Pôjdeš na okolo nejakého fitka a normálne pozvracaš, lebo sa ti spoja myšlienky s tým fitkom negatívne, ktoré si tam zažil. Ideš do fitka, budeš tam 3/4 hodinu, pol hodinu, to je jedno. Koľko sa ti bude chcieť. Po 25 minútach budeš cítiť, že odpor vyslovene, pôjdeš domov. Nemal by si robiť nič, čo je na silu. Keď po 25 minútach vo fitku cítiš, že už tam nechceš byť, už by ti aj stačilo, pôjdeš domov. Zbaľ si caky páky ako domov. A rob každý deň progres o 1%. Žiadne bomby. Prečo telo samé od seba nechce robiť to, čo je zdravé? Ono chce robiť to, čo je zdravé. Lenže telo sa adaptuje na to, čo robíš dlhodobo. Čiže ty, keď máš, ako som vravel, nejakú prácu, napríklad si učiteľ, alebo ekonóm, alebo niečo, kde není veľa pohybu a robíš to 5 rokov, 10 rokov, 3 roky, to je jedno, telo sa na to adaptuje a zvykne si na v podstate sedavý režim, ktorý máš. Telo sa adaptuje na čokoľvek, čo robíš dlhodobo. 5 hodín denne hrávaš videohry, do posilovne sa ti chce ísť menej a menej. Máš k tomu vyslovene odpor ísť do posilovne, keďže ty si sa adaptoval na hranie hier. Ale keď začneš chodiť do fitka, prvé 2-3 tréningy sa tam musíš dokopať a vydržať tam nejaký čas. Takže telo sa adaptuje na všetko, čo robíš. Či už na zdravé alebo nezdravé veci, dobré alebo zlé návyky.